Postavu máš, s jej popisom by básnik asi nemal veľa práce, povedal by len zraniteľná a vyzývavá zároveň, ako stvorená na materstvo a veci s tým súvisia. Minule, už ani neviem, kde to bolo, si zasa raz nahodila ten svoj pohľad a posmešne zdvihla kľúčik a všetci muži naokolo sa zatvárili, ako by sa v tej chvíli musel svet zrútiť. Básnik by povedal, že je to mágia večnej ženy v tebe, že je to tým, aká si samozrejmá a žiaduca ako soľ v chlebe. Básnik by o tebe určite napísal veľkú, velikánsku básnickú zbierku,